psychologicky celkom nový koncept. Dať železničný motor do lietadla. Náklad je dopravovaný letecky, keď je nemožné ho dopraviť loďou. Mnohé miesta sú na súši. Alebo v niektorých prípadoch nie sú miestne cesty dosť veľké alebo pevné, aby zniesli tak enormné zaťaženie. Lietadlo aj získava čas. Čas sú peniaze a lietadlo vám pri akomkoľvek projekte dovolí kúpiť si čas. Ak od samého začiatku projektu počítate s lietadlom, môžete čas, ktorý vám lietadlo ušetrí, využiť vo vašom harmonograme na ktorúkoľvek časť projektu. Takže si môžete kúpiť ďalší čas pre návrh, môžete si kúpiť čas pre testovanie, môžete si kúpiť čas pre výrobu. Lietadlo môžete použiť na úsporu času preto, čo je pre vás dôležité. Plánovanie je životne dôležité, keď ide o nadmerný náklad. Optimálne umiestniť náklad v lietadle pomáhajú počítače. Plánovanie trasy môže byť tiež zaujímavý problém. Pri lete s ťažkým nákladom sa spotrebuje množstvo paliva, preto je zvyčajne potrebných niekoľko zastávok pre doplnenie paliva. Všetko to začína postupom podľa starej školy. Ďalej používame globus, kus šnúry a povedzme, že z Veľkej Británie do Indie, ako môžeme vidieť z priamej čiary na zakrivenej ceste, budeme operovať nad Ukrajinou, Iránom, Pakistanom a Indiou, takže môžeme zvoliť technické zastávky s takto jednoduchou navigačnou pomôckou. Zastávky slúžia pre doplnenie paliva. Lietadlo má, pretože je veľmi veľké a široké, dosť veľký odpor a následkom toho potrebuje väčší výkon a to znamená, že spáli viac paliva, ktoré je najdrahšou časťou v závislosti na cene paliva, tak asi 4 až 5 tisíc dolárov sa spáli za 1 hodinu. Every hour guaranteed. Po zmene obra studenej vojny na obra komercie je lietadlo pripravené na tvrdú realitu dopravy ťažkých nákladov okolo celého sveta. Jeden z najdôležitejších diplomatických priestorov, spústu krajín, z ktorých alebo do ktorých lietame, musíme uistiť, že nebudú žiadne ťažkosti, takže všetky prípravy nám trvajú celý mesiac. A štandardne potrebujeme 14 dní pred letom, než môžeme let uskutočniť. Čaká nás to tu bez ohľadu na to, že to potrebuje veľmi veľa plánovania. Musíme brať do úvahy veľmi pevné letiskové dráhy. Možno dobré pre Antonov 124, ale nie pre 225. Pozemná prevádzka môže tiež spôsobovať problémy. Bude sa nám stávať častejšie s jeho rozpätím 84 metrov a 6 motormi, že na danom letisku sa s ním nebude dať pristáť. Je tu dosť veľké prehnutie koncov krídla, takže musíme zaistiť potrebný odstup od objektov na danom letisku. Je to zvláštne, ale najväčšie lietadlá na svete nepotrebujú najdlhšie dráhy na svete. Tieto lietadlá môžu pristáť v obmedzenom priestore. 124 môže pristáť dokonca na trávnatom letisku, čo ju robí veľmi populárnou v Afrike. Jej veľkosť môže zachraňovať životy. Raz naložila 452 etiópskych utečencov a odletela s nimi do bezpečia. Od konca 90. rokov spoločnosť dostávala žiadosti o prepravu nákladov nad 150 tón, maximálnu nosnosť Antonova 124. Získali sme ohromnú skúsenosť v komerčných službách a prevádzke 124 a môžeme urobiť záver, že je tu priestor pre ešte väčšie náklady, než môže uviesť 124. Ponúkané možnosti volali po 225 a jej obrovskej kapacite, ale tá hrdzavela na neďalekom letisku. Vedenie spoločnosti si uvedomilo, že 225 môže uspokojiť dopyt po preprave meganákladov.
Všetky tieto ťažké náklady môžu byť ľahko prepravené Antonovom 225 a manažment rozhodol po rokoch státia obnoviť toto lietadlo. Konštrukčná kancelária Antonov sa rozhodla vrátiť lietadlo na oblohu a stanovila si ambiciózny cieľ. Mocný Antonov sa po druhýkrát predstaví na parížskom aerosalóne. Ale po 8-ročnom nečinnom státí 225 potrebovala rozsiahlu renováciu, než mohla opäť vzlietnúť. Bolo to ako náhle déjà vu, keď boli znova zvolaní pôvodní remeselníci, konštruktéri a piloti tohto masívneho stroja, aby ho pripravili na jeho znovu vstanie z mŕtvych. Teraz čelíme problému certifikácie lietadla. Chceme ho certifikovať pre niekoľko účelov, čo znamená, že musíme nahradiť niektoré vojenské systémy civilnými z bezpečnostných dôvodov. 10 rokov starý stroj musí byť braný ako novovyrobený. 225 nebola nikdy certifikovaná, nebola dokonca preverovaná ani jej letová spôsobilosť. Predchádzajúce lety, dokonca aj tie s raketoplánom na chrbte, boli všetko vojenské skúšobné lety. Teraz tento obor potreboval ešte viac skúšobných letov, aby sa mohlo preveriť, či vôbec spĺňa medzinárodné letecké štandardy, než mohol dostať certifikáciu pre obchodné lety. A hlavná časť certifikácie prebehla v roku 1989, ale po páde Sovietskeho zväzu bol celý proces zastavený. Takže zostáva tu okolo 8 až 10 letov pre dokončenie certifikácie a my sa na tieto lety chystáme. Lietadlo takisto potrebovalo modernizáciu. Technici nainštalovali moderné navigačné a telemetrické vybavenie a nový komunikačný systém Honeywell. Lietadlo má 17-člennú posádku a kabíny tiež prešli renováciou. Museli byť splnené nové, prísnejšie pravidlá a paradoxne lietadlo muselo byť spevnené. Museli sme zosilniť primárnu konštrukciu, hlavne podlahu a prednú časť trupu, aby mohlo lietadlo dopravovať veľké a ťažké náklady nad 250 tón. Každá z týchto úprav by ho poslala do veľkej generálky. Práve prebiehajú špeciálne práce údržby pred našim prvým letom po tak dlhej dobe státia. 225 dostala 6 nových ukrajinských motorov, ktoré spolu majú ťah 1500 kN. Pre maximálnu nosnosť alebo dolet musí lietadlo viesť 280 tón alebo 288 000 litrov paliva. Množstvo, ktoré by naplnilo 6 000 priemerne veľkých aut. 225 spotrebuje jazero paliva. Spaľuje ho ohromujúcou rýchlosťou 18 tón za hodinu a v závislosti na váhe nákladu môže mať dolet cez 12 000 kilometrov. To je vzdialenosť medzi New Yorkom a Hongkongom. Predtým, než nejaký pilot roztiahne 88-metrové krídla tohto veľkého vtáka, musí sa pripraviť na niektoré zvláštnosti lietania s takým strojom. Samozrejme, sú tu nejaké ťažkosti, momenty, na ktoré musí byť pilot pripravený. Napríklad veľké rozpätie znamená veľké momenty zotrvačnosti, ktoré spomaľujú akceleráciu. Krídla sú také veľké, že musia najprv zdvihnúť sami seba a až potom lietadlo. Takže akákoľvek zmena rýchlosti letu môže od posádky vyžadovať dávku šikovnosti. A vysoko umiestnená kabína znamená, že pilot tróni 3 poschodia nad zemou. Pri pristávaní to znamená, že to, čo vidí, nie je v skutočnosti to, čo si myslí. S pristávaním veľkých